Zambolo, alebo lepšie povedané, kde je Damien, v strednej Európe, priamo v srdci tohto svetadielu, pod Tatrami leží krajina, ktorá sa volá Plynozemsko. Vtedy si vládkyňa Alžbeta I. Zemná a jej muž, král Radoslav I. Plynný, uvedomili, že pre záchranu krajiny musia niečo urobiť, musia hľadať aj iné zdroje energie, ktoré by boli pre krajinu v 3. tisícročí výhodné nielen z hospodárskeho, ale aj ekologického hľadiska. Ekofond bol zriadený slovenským plynárenským priemyslom. Je v podstate jedným z nástrojov, akým SPP realizuje svoju spoločensky zodpovednú politiku. Cieľom Ekofondu je podporovať projekty zamerané na zlepšenie energetickej efektívnosti a ochranu životného prostredia. Zároveň teda robiť propagáciu a masívnejšie nastaviť diskusiu o týchto dvoch témach. To som vážne nevedela, že nejaká geotermálna energia je. To mi ako si uniklo. To sme ešte nemali, to sme prvýkrát robili takto a je to veľmi zábavné. Říká, máme Janči. V osnovách máme vlastne len tie najdôležitejšie veci a keď chceme nejaké perličky alebo zaujímavosti, tak len zoznámku a referát. A to sa ako aj keď je to dobrá známka, málo komu sa to veľmi chce robiť. Predstavím vám našu delegáciu kráľa Jana I. Vodného. Prínos projektu Ekofond pre školy vidím v prvom rade v tom, že umožňuje našim pedagógom a žiakom ukázať, že aj taká závažná odborná téma, ako sú energie 3. tisícročia, sa dá spracovať zaujímavo cez zážitkové učenie. A my sme sa spoločne dohodli, že sa do tejto súťaže zapojíme. Pod pojmom biomasa sa rozumie každý nefosílny organický zdroj obsahujúci viazanú chemickú energiu, tzv. Všetká vodná a suchozemská vegetácia. O súťaži Ekofond pre školy som sa dozvedela z reklamných plagátov, ktoré boli zasielané do škôl. Okrem vzdelávacích cieľov sme mali aj také čiastkové ciele, a to zlepšiť komunikačné schopnosti žiakov, do vyučovania nie zážitkové učenie. Žiaci sa konkrétne podielali a boli aktérmi divadelnej hry. Panovník Slnečník IV, ktorý má jediného syna a zároveň aj nástupcu trónu kolektora III. Slnko vyžaruje viac ako 15 000-násobné množstvo energie, ako sa na Zemi spotrebuje. Jeho energia je skoro nevyčerpateľná. Cieľom je podporiť aktivity detí a nasmerovať ich rozmýšľanie do tejto oblasti, aby si v podstate každý uvedomil, že ovplyvniť energetickú spotrebu a životné prostredie môže každý svojím správaním a tým, ako dennodenne funguje, či už v škole alebo doma. Motiváciou pre nás bolo možnosť porovnať sa s inými žiakmi z iných škôl, takisto možnosť zasúťažiť si, keďže sa súťažilo atraktívne ceny. Motivuje aj školy, pretože víťazné projekty získajú komplexný audit svojej budovy a na základe jeho výsledkov sa môžu uchádzať o ďalšie grantové programy Ekofondu. Tým pádom si môžu zatepliť budovy, vymeniť okná a vyregulovať celú vykurovaciu sústavu. Výhrou v tejto súťaži boli odmeny pre každého jedného žiaka, ktorý sa jej zúčastnil, vecné ceny, takisto pre autorku projektu. Škola získala finančné prostriedky na nákup pomôcok pre žiakov v hodnote 1660 €. Biomasa. No, biomasa bola super. To sa nevedel, že to existuje. A neviem, čo to ani bolo. Už teraz viem. To obidve sú najlepšie pre nás. Si nepoznala biomasu, čo klameš. Veď ale prestaň. Slnko je lepšie oveľa. Slnko, to sme my. My sme najlepší. Jo, slnko 4 €. Hlavne tu kráľovná turbína prvá. Mechanická energia sa potom premieňa v generátore na elektrický prúd. Ak sa zvýši rýchlosť vetra dvojnásobne, tak výroba elektrickej energie sa zvýši 8-násobne. Ekofond sa rozhodol nielen podporiť kreativitu učiteľov vo všeobecnosti, ale zameral sa na konkrétnu tému, na tému zemný plyn a energie 3. tisícročia.
Jedným z kritérií, ktoré boli hodnotené pri hodnotení projektov, bola aj medzipredmetová prepojenosť. Bola podporovaná spolupráca učiteľov. To znamená, že napríklad víťazná hodina sa síce odohrala na hodine prírodopisu, ale obsahovala aj prvky slovenského jazyka alebo informatiky. Energiu potrebujeme, pohon vecí, áno, to vieme. Takisto sme zlepšovali ich sociálne zručnosti, pracovali v skupinách, každá skupina mala zadané úlohy a vlastne v tej skupine sa mohli realizovať jednotlivci. Tí, čo boli zruční po jazykovej stránke, tak sa podielali na tvorbe slov hymny fiktívnej krajiny. Tí, čo naopak vedia kresliť, tak tí vytvárali erby. Tí, čo mali počítačové zručnosti, tak sa podielali na tvorbe prezentácií. Teda každý ten žiak mohol zažiť pocit úspechu, mohol sa presadiť v tom, čom je dobrý. Výroba elektrickej energie je získavaná pomocou separácie po ťažbe z vrtu, vody a pary. Striekajúca voda roztočí turbíny, ktoré sú pripevnené ku generátoru. Vzniká účinkom slnečného žiarenia, ktorý zohrieva vzduch, pričom vzniká vietor a ten spôsobuje vlny na moriach. Keďže mladá generácia je našou budúcnosťou a sú to tí ľudia, ktorí o niekoľko rokov budú ovplyvňovať dianie v našej krajine. Dúfam, že tie poznatky, ktoré získali počas hodín, budú vedieť využiť aj v budúcnosti v každodennom živote. Určite uvítam, ak sa do súťaže zapoja aj tento rok. A verím, že na mnohých školách je veľa takýchto kreatívnych učiteľov. Snáď im len chýba odvaha zapojiť sa do takéhoto projektu. Bolo veľa takých projektov, kde ten učiteľ venoval strašne veľa času. Boli tam krásne nápady ako divadelná hra, aj spojený s zemným plynom. Keď sa im nepodarí vyhrať ceny, ktoré sú naozaj zaujímavé, tak aspoň vymyslia nejakú originálnu hodinu, trošku sa pohrajú sami so sebou. Dá sa povedať, že by mohli tak prekročiť vlastný tieň. Kebyže sa máme rozhodnúť, tak najviac sa nám páčila slnečná energia, pretože je ekologicky nezávadná. V podmienkach, aké má zemnoplynovo, by sa dala taktiež veľmi dobre využívať biomasa, takže navrhujeme biomasu. Slnečná energia, pretože je ekologická, lacná a výhodná. Rozhodli sme sa aj vďaka vašim radám, že pre našu krajinu Plynozemsko ako najvýhodnejší zdroj energie v 3. tisícročí bude solárna energia, pretože je výhodná z hospodárskeho hľadiska aj z hľadiska ekologického a preto ruku svojej dcéry Elišky II, zemnoplynej a polovicu kráľovstva dávam pýtačovi zo slnka nad oblakmi. Tá slnečná energia je fakt najvýhodnejšia z toho všetkého. Čiže zase tá biomasa. Som to nevedela, že také niečo existuje a tie vlny sa nesmiejú. Čo je Ekofond? Organizácia, ktorú vytvorila SPP pre podporu škôl. Slnko je nevyčerpateľný zdroj a vlastne máme ho toľko a nevyužívame ho. Dalo by sa ho viac využiť aj v našich podmienkach. To je vlastne, okrem biomasy, je to asi jediné také, čo môžeme ako na Slovensku využiť.